Milujem jeseň, pretože je to najfarebnejšie a najkrajšie obdobie celého roka. Ale predsa len musíme sa pripraviť aj na tie záľudnosti, ktoré nám postupne časom pripravuje. A ako na to? Na to sa pozrieme v dopravnom oku. Tohtoročný september mnohých mimoriadne prekvapil svojim príjemným počasím, no pani jeseň už dáva o sebe vedieť. Dní sa už svetelne skracujú, pomaly viac času zo dňa jazdíme v šere a tme než v dennom svetle. K tomu si prirátajme lokálne hmly, dážď a v mnohých lokalitách aj vlhkú vozovku s množstvom nafúkaného lístia, čo vie byť nebezpečná šmýkačka najmä v kritických situáciách. Jeseň vo svojej plnej kráse je nielen nádherne farebná, ale aj dokonale záľudná. Jazda v takomto počasí to je maximálne sústredenie sa a oči na stopkách, lebo zrazu ani nevieme ako a stojí pred nami srna, jeleň, po prípade sa po vozovke korzuje diviak a iná zverina. A čoraz viac nie len v lesných úsekoch, ale aj v blízkom okolí mestských aglomerácií. Čo robiť v takýchto prípadoch? Prevenciou je v prvom rade dobrý technický stav vozidla. Správne nahustené pneumatiky s dobrým dezénom, funkčné brzdy, svetlá, klimatizácia, vnútorné ofúky predných okien a v neposlednom rade plne funkčné stierače. Určite ich odporúčam meniť minimálne raz ročne, hlavne pred nástupom jesene a pluhavého počasia. Nie je totiž nič horšie, ako keď jazdíte doslova naslepo, pretože zodraté gumičky vytvárajú na znečistenom a mastnom čelnom skle súvislú šedú plochu, cez ktorú nevidíte nič, hlavne v daždi, keď vás oslepí auto jazdiace v protismere. Keď však máte funkčné stierače, ktoré vám predné sklo dokonale vyčistia, vidíte cezeň ako jastra pri love a riziko kolízie sa podstatne zmenšuje. K tomu si počas jazdy sledujte priebežne aj pravý okraj vozovky, odkiaľ obvykle číha najväčšie nebezpečenstvo stretu, buď s neosvetleným chodcom či cyklistom, alebo so zverou. 1, 2 alebo 3 páry svietiacich očí z jarku a už treba byť v maximálnom strehu. V takejto situácii sa oplatí spomaliť a dodržiavať dlhší rozostup za autom jazdiacim pred vami, tak aby ste dokázali bezpečne zabrzdiť a zastaviť. Zažil som na Záhorí statného 12-toráka v Ruji, ktorý zrazu stál ako socha v mojom jazdnom pruhu a vôbec sa neunúval odísť ani uhnúť. Našťastie sa mi podarilo bezpečne zastaviť. Vedzte, že vyblikovanie alebo súvislé svietenie diaľkovými svetlami vám vôbec nepomôže. Zvieratá zostanú oslepené a dezorientované. Reagujú obvykle na zvuk, takže v takejto situácii použite radšej klakson a oni sa obvykle spakujú do lesa alebo na pole. Ale čo robiť v situácii, keď už sa kolízii vyhnúť nedá? Špecialisti na crash testy z renomovaného nemeckého autoklubu ADAC odporúčajú v prvom rade zachovať chladnú hlavu, pevne držať volant v smere jazdy auta a intenzívne brzdiť. Ako potvrdzujú aj ich dlhodobé vyšetrovania kolízií so zverou, každý úhybný manéver či doprava alebo doľava je veľkou chybou vodiča a zvyšuje riziko ešte väčších následkov dopravnej nehody. Smerom vpravo napríklad pád do jarku a následný náraz do stromu či do inej pevnej prekážky. Smerom vľavo je to zase riziko čelnej zrážky s protiidúcim vozidlom. V prípade zrážky zvieraťa ide obvykle o pokrčené plechy alebo prerazený chladič, no práve vyhýbacie manévre spôsobujú oveľa väčšiu škodu a mnohé nehody mali práve kvôli nim zbytočne fatálne následky pre posádky havarovaných aut. No a keď už zrazíte také zviera, odstavte vozidlo na krajnicu, dajte si reflexnú vestu, zapnite výstražné svetlá a miesto kolízie označte výstražným trojuholníkom. V žiadnom prípade sa zrazeného zvieraťa nedotýkajte, volajte políciu cez 158, prípadne ak treba aj ostatné zložky záchranného systému cez 112. Policajti následne zabezpečia s miestnymi poľovníkmi bezpečnú likvidáciu zraneného alebo mŕtvého zvieraťa. Ak máte pojazdné auto, v ktorom viete odísť, v žiadnom prípade nenakladajte zrazené zviera do vozidla a neodchádzajte s ním, lebo môžete mať opletačky s paragrafmi, minimálne za pikliactvo. Doteraz sme hovorili o tom, čo nám hrozí, keď sedíme za volantom počas jesene. A nie je to len matka príroda, ale sú to aj ostatní účastníci cestnej premávky. Poďme sa pozrieť na to, čo hrozí im. Ďalším veľkým rizikom týchto jesenných, ale aj zimných dní sú aj nezodpovední chodci či bicyklisti pohybujúci sa po krajniciach alebo po vozovke, samozrejme obvykle v tmavom oblečení bez žiadnych reflexných prvkov.
V mestách sú to zase chodci, ktorí vám bez problémov vkročia do jazdnej dráhy tesne pred vozidlom a vy ich zbadáte v poslednej chvíli, obvykle tiež bez reflexných prvkov a so slúchadlami na ušiach, takže nevnímajú okolitý svet a dopravu už vôbec nie, najmä za tmy. Tento neduch ako keby patril ku každoročnému jesennému rituálu pri nástupe najmä sikravého obdobia a skorej tmy. A pritom preventívnym akciám a edukácii, či už starších alebo mladších ročníkov sa neustále venujú mnohé organizácie ako BECEP či policajti, najmä tí dopravní. No nehodová štatistika rok čo rok zaznamenáva ďalšie a ďalšie dopravné nehody s fatálnymi následkami a nešťastnými pozostalými. Záverom len toľko, stačí tak málo, reflexná páska alebo reflexná vesta alebo akýkoľvek reflexný prvok na to, aby vás vodič videl 100 až 200 metrov pred sebou a zachránili ste si život.